Kráľovská cesta 13. Sedí poštol na značke a vraví: otoč sa. Na kruhovom objazde uvidíš cestu ďalekú do Kinšperka nad riekou. Cestu k ľuďom s veľkým srdcom, modrí oži brodia orí, nastavujú sa k nej lícom, ktorú sprevádza Boží sviečnik. Kráľovské je to mesto, nedopustme, aby kleslo na sídlisko bez hraníc, kde nezostane vôbec nič. Je tu totiž mnoho rodných stromov, ešte viac ľudí hodných, ktorí dali veľkú pomoc útulku, ba kráľovsky sa delia o polovicu. Pol života dáš len sebe a druhu svojej tvorbe. Nech sa zem otáča, budeme zasa boháči. Karol IV. by bol rád, že pes je náš kamarát. Keď sme mu kone predali za železo medailí, letí falko nad Falknovom, falka v oblakoch vidím hneď. Obraz známej roztrapatenej brady na čele osamelej zoorady. Stávať zoo v Krušných horách je ako žiť v časoch rakov. Rozkazovať vetru, dažďu, ľuďom také právo má len Boh. Nie roztrapatený čierny duch. Kráso krásnych krás, nájdeš miesto trázov, no vidím kontinentálnu zradu. Vypočuj si veveričiu radu, pozri sa na veveričí most a nerob z korúny vlčí kosť. Hoci falko je len z oblakov, roztrapatených dobrákov, poloprázdnych vráskavých dlaní, v meste živých saní. Do Falknova idem po ľad, kúpiť tašku plnú medu, a v oblakoch vidím letieť lúky prázdnych polí a ľudí plakať. Sled hmlových oblakov, krok obracia rakov, čuch psa a zrak sokola vojdu do dejín ako znak. Chobotnica. Máme tu bdelú mužku, nenechajú byť osamelou. Má problém, pýtaj sa viac, veď rozpozná chobotnica. Daj jej základ, daj jej poriadok, nech nemusí pracovať. Má problém, má viac, zadaj znova, dá ti novú, dáš viac, dá ti sen, nech nemusí zo školy von. Pozor, lenivec, len postrčiť nestačí. Pohni sa, otrok, len smerom k skoku. Pohni sa viac, dám ti možnosť otočiť sa. Pohni sa, vznes sa ďalej, kam by si sa tak pozrel. Začni lietať, začni viac, nech je prístor pre opice. Máme tu hrniec v tele, začnime veľký bál. Nech tá nová opica seje nové epice. Máme tu vagón v tele, roznes teplo pre mŕtvych. Máme veľký dar, zaspievaj pieseň a choď ďalej.